vydávajú zvuky veľmi podobné ľudskému chichotaniu. Takže pre vás všetkých, ktorí máte vidry radi, tak dnes oslavujete svoj deň. Je streda, 29. máj. Ponuky legendárny. Pre viac informácií kontaktujte predajcov Nissan alebo navštívte Nissan.sk. Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka slovenské mleté mäso Mix iba 4,99 za kilogram. Slovenské paradajky strapcové len euro 39 za kilogram. A naviac Ariel Gel prášok alebo kapsuly lacnejšie až o 62%, iba 17,99. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba. Rádio Vlna. Časom. Až jednou na rohu oslovím děvče.